tajomstva pod hladinou. Chcem v tebe nás, ale zinou. Máte radši den svátek svatého Valentína nebo například třeba 1. máj? Jak to prožíváte? No tak je, já by som tieto dva dny neporovnával, pretože 1. maj je o niečom úplne inom. Na ten valentínsky deň si myslím, že si vždy tak postupne zvykáme. Že kedysi to bola taká novinka v našich končinách a teraz si zvykám už aj ja. My sa bavíme v predvečer toho valentínskeho dňa a práve keď som tu sedel a sledoval ten program, tak som si uvedomil, že by som mal na zajtra Katku niekam pozvať na nejakú príjemnú večeru. Tak to je môj nápad, ktorý jej za chvíľku, keď ukončíme tento vyčerpávajúci rozhovor, hneď navrhnem. Áno, a ešte jednu otázku ich mal. Tenhle pořad se jmenuje Totalitní hit. Máte nějakou vzpomínku? Totalitní hit je Československa, kdy jste vystupoval. Víte, čo já, zmeňme to na totální hit. Takých mám niekoľko, keď mám skromne poznamenať niečo. Ale poviem vám to takto, že to slovo hit je také, neviem, či o to úplne ide. No dobre, hit, je to zásah. Môže to byť, ale čo mi teraz vŕta hlavou a na čo by som sa dosť tešil, a keď budem mať čas, a to bude hneď zajtra, sadnem ku klavíru, nemusí to byť unbedingt hit. Ale dobrá skladba, to by som rád zložil zajtra. Dobrá skladba, mohla by se jmenovat i například Den svatého Valentína, nebo mohl by ten Valentín být v ní zakomponovaný? No tak, já by som to nějak... Vidíte, to ma nenapadlo práve v ten deň zložiť nejakú skladbu, na to som sa nesústreďoval. Ale na to sa sústreďoval Paul. Veď má skladbu, myslím, že My Valentine sa volá. A je to celkom dobrá vec, tak už nás s tou myšlienkou predbehol. Určite. A jakým vidíte rozdíl mezi vlastne tým dnem svatého Valentína a tým 1. májem v tom, jak ho člověk prožívá? Určitě třeba zítra se svojí manželkou nepůjdete na Petřín, že to by asi byla zima. Tam mám takovou příhodu, nevím, či se vám mám přiznat, ale když jsme byli na prechádzkou na Petříně s Katkou, tak já jsem tam tak důstojně chodil a ona mala vtedy takého pekného dalmatina, ale ten byl strašně vitální. A zozadu se prirútil, já jsem o něm nič nevěděl. No urobil som tam jeden veľmi dobrý taký atletický výkon, on ma totiž tak nadvihol, ja som tak veľmi nedôstojne tam vyletel do vzduchu a samozrejme, že dopadol, dodnes si rada na to Katka spomenie, vždy ju to veľmi pobaví. To sa naozaj stalo. A na zítřek vám přejeme pořádnou inspiraci, ať prostě tu písničku na ten valentínský den napíšete také, ako to, kdy si napsal. Už v tejto chvíli som sa rozhodol pre G-dur. Díky. Tak fajn. Všetko dobré, páni. Držte sa. Ďakujem.